Preparát slovenským hokejbalistkám žiaľ nevyšiel. V semifinále sme podľahli Česku viacgólovým rozdielom. Mary Suráková pri našom mikrofóne. Mary, 2 zápasy, 2 prehry s Češkami. Čo sme mohli urobiť lepšie? Najprv sme mali hrať disciplinovanie, zbytočne sme tam dostali góly zo slabovek, ktoré vôbec nemuseli byť. Si myslím, že zo začiatku to bol úplne vyrovnaný zápas, kedy sme mohli my streliť prvé ten gól a ten zápas by bol o inom, no žiaľ, šťastie nám neprialo dnes. V tomto zápase o mnoho viac svetlejších pasáží, tak čo sme zmenili oproti včerajšku? Povedali sme si určitý systém, že nebudeme sa za nimi naháňať, lietať, zachytávali sme loptičky, oni to vyhadzovali vlastne na icing, kde sme z toho mali buly, boli sme ich v tretine a boli z toho šance. Zajtra o 3. miesto proti Kanade, už sme s nimi jeden zápas odohrali, žiaľ neúspešný, tak ako sa treba na Kanaďanky pripraviť? Je to ťažký super, ale sami sme videli, že každý zápas je iný a s každým superom sa dá, čiže musíme zregenerovať a poriadne sa na nich pripraviť. Našou druhou respondentkou je Anna Džorňáková, pre ktorú to bol jeden z najlepších výkonov na tomto turnaji, tak skús nám možno trošku zhodnotiť zápas z tvojho pohľadu. Teraz sa to ťažko zhodnotí po tomto zápase, pretože sme tu žili byť vo finále. Myslím si, že každá jedna z nás sme tam nechali všetko, len chýbalo nám to šťastie pri koncovkách a to rozhodlo. Jednoducho zápasy sa hrajú na góly. Žiaľ, 2 prehry prakticky deň po dni proti Češkám, tak čo nám možno chýbalo v tých zápasoch? Ako sa hovorí, povestné šťastie, ale nie. Včera nám chýbali trošička síly, museli sme to troška zo stavu okresať. Bojovali sme tie, ktorí sme tam boli a ktorí tie síly mali. Dnes nám nastúpila naša oddychnutá prvá peťka, ale bolo vidieť trošička ten rozdiel v prístupe k tým daným loptičkám. Češky v niektorých momentoch boli lepšie, potom sa to prelinalo. V niektorých momentoch sme boli my lepšie, ale jednoducho sme nevedeli zakončiť. A to je veľká chyba. Pred našim mikrofónom aj Soňa Kubániová, ktorá bola vyhlásená za najlepšiu Slovenku v tomto zápase. Tak Soňa, aj teba poprosím o krátke zhodnotenie zápasu. No tak myslím, že tá prvá tretina bola asi najlepšia, lebo tam sme vlastne bojovali, mali sme najviac síl a stav bol veľmi vyrovnaný, ale prišla druhá tretina a vlastne mali sme ďalej striedačku a tam podľa mňa nastal ten zlom a tretiu tretinu už sme bohužiaľ nevedeli dorovnať, ale i tak sme bojovali až do konca. Ako sa ti dnes chytalo, totižto Češky mali pasáže, v ktorých mali plný tlak, tak ako sa ti chytalo teda v tomto zápase? Mne sa chytalo veľmi dobre, ale bohužiaľ vlastne boli také situácie, ktoré skončili gólovo a vlastne dobre sa mi chytalo. Pán tréner, tak proti Češkám za 2 dní sme odohrali 6 stretín, ani v jednej z nich sme neboli lepší. Čo nám chýbalo? Ja by som nehodnotil 6 tretín, pretože sú 2 samostatné zápasy. Ten včerajší v podstate, síce sme nastúpili možno 15-16 dievčat, ale zdravých bolo už len 12. Takže včerajší zápas v tomto systéme turnaj sme šli odohrať, bohužiaľ. Nechceli sme určite dostať 9 gólov, ale padalo nám tam všetko do brány, prehrali sme, hej. Dneska sme sa na tento zápas nastavili, aj nedoliečené zranené hráčky išli od prvej minúty, bol to úplne iný výkon, bol to absolútne vyrovnaný zápas, ktorý sa zlomil na konci druhej tretiny, keď sme zbytočne išli do oslabovky, dostali sme gól. Na začiatku tretej tretiny, hneď v 17. sekunde po čistom faule na našom obrankyni sme dostali gól na 4-1 a už nebolo síl jednoducho to potom otočiť. Hrali sme v podstate za 6 dní 7. zápas a tento systém tohto turnaja nie je vôbec dobrý. Otočme trošku list. Zajtra súboj o 3. miesto proti Kanaďankám, proti ktorým sme už hrali na tomto šampionáte. Máte už v hlave taktiku? Tak na Kanaďanky uvidíme ešte, čo dneska musíme najprv prežiť túto prehru, zistiť, aký je zdravotný stav v celom týme, pretože ani nedohrávali už niektoré hráčky kvôli zraneniam zase. Takže uvidíme, taktiku si s asistentom preberieme. Určite nebudeme takí naivní, ako pre tým zápase proti Kanade, kde sme doslovne vybuchli v druhej tretine. Takže dievčatá sa na vlastnej koži už v tom zápase ponaučili, že s Kanadou sa hraje trošku iný hokejbal, že tie dievčatá sú tam veľmi silné na loptičke, veľmi silné v súbojoch. Takže budeme musieť trošku zmeniť taktiku, vieme, čo chceme hrať, len uvidíme, či nám typologicky tie hráčky, ktoré na to potrebujeme, budú zdravé.